Je tam. Podľa teba to je dobrý nápad. Ty vymýšľaj. Vymyslel som ja niekedy niečo, čo by nebolo dobrý nápad. Čo? Čo? No povedz. Vieš veľmi dobre, že ak chceme patriť do kategórie viac ako uspokojivý, viac ako uspokojivý, tak musíme chytiť najväčšiu rybu v okrese. A kto to tam sedí? Kto? Miňo. Nie že ryba. To je veľryba. Sedí tam predsa vorvaň Miňo. Hýbaj. Tak ideme. Počkaj, počkaj, počkaj. Čo je? Ale keď ho zabásneme, kde budeme potom chodiť na obedy? Húrka, neser ma furt s tým tvojim žrádlom. Teraz ide o česť a o čo? O dôchod. Ideme na to. Zatýkam ťa, mene zákona. Kde mám pištoľ? Ktorý ti... Na zem! Na zem! Toto je policajná razia! Dobre, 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 Ferinko, ak chceš vyplniť dotazník, nechaj ho tu, zoberte si tam z baru dve horelečky a icinkajte sa hrať niekde inde, Minko má robotu. Počúvaj, teraz prestávajú všetky žarty! Všetko ide bokom, pretože sme otvorili všetky staré spisy. Otvorili sme premlčané kauzy. A teraz ťa obvinujem z lúpeše zlatého košického pokladu, potom z vypustenia miestneho rybníka, z podpálenia miestnej sýpky a zo obchodovania s zeleným, žltým, zeleným mesom. So zeleným najvác, so zeleným najvác. A ešte si vykorisťoval Pakistáncov a ešte si obchodoval so zbraniami hromadného ničenia mena Irena. Dobre, Fízli, no tak koľko? Čo? 12 až 15 rokov na ostro, zlatý môj. A teraz to padla je bez srandy, lebo nám padla ide klec. Od dôchodky. Padla klec. Počúvajte, Fízli. A keby som vám prezradil niečo, o čom nevie žiaden Fízel na tomto svete, necháte ma tak? Aj, Minko. A to budú nejaké fígle. Čo, nejaké srandičky zase? Čo, srandičky? Počúvajte ma, verte mi alebo neverte. Ale ja som sa nabúral do Wikileaksu. No určite, Miňo, no určite. Ak si ty do niečoho nabúral, tak do múru hlavou, bim bam. O múr!